Pokus číslo 4 o prvé víťazstvo v tejto sezóne. To je live motív dnešného zápasu, kde domáci oceliári budú hostiť HK 32 Liptovský Mikuláš. Neznamenalo to nič podstatné. Pereskokov našiel dobre postaveného Dejla, ten si ešte vylepšil pozíciu, ale vo Švrda pozorný. McPherson. Kúšťania striedajú počas pobytu v útočnom pásme. Chovan bol vo výbornej príležitosti, ale opäť pozorný vo Švrda. Strela z ťažkého uhla, ešte jeden pokus od Šepeléva. Liptáci stále držia hru v útočnom pásme. Ventele strieľa, otvára skóre tohto stretnutia. Dominik Riečický poprvýkrát prekonaný. Čas 7:30, gól Liptovský Mikuláš a tvrdenie HC Košice Liptovský Mikuláš 0-1. Sameli Ventele úspešným strelcom. A dostáva hru do útočného pásma. Vo Švrda si prevzal puk, musí si dávať pozor, aby nevyšiel z postavenia pre brankára. Teraz v obrovskej šanci bol ten, si minul puk, ešte strela Dejla. Hovorka teraz zastavený Southermanom. Vers. Obrovská chyba Kevina Versa vo výbornej príležitosti Marek Hovorka. Pred bránou Bartanus krásne hľadal ešte Mareka Slováka s spätnou prihrávkou. Ten ale nedokázal spracovať puk vo veľkej príležitosti, teraz Hovorka. Držálek späť Hovorkovi. Pred bránou veľké zmetky, puk bol voľný, ale... Hločko dobre vymanévrovala, Sameli Ventele dáva druhý gól svojho týmu a aj svoj druhý gól v dnešnom stretnutí. Liptáci využívajú druhú presilovú hru a vedú HC Košice Liptovský Mikuláš 0-2. A toto je už naozaj zdvihnutý varovný prst pre košický tým. Michal Chovan ešte zachytil tento letiaci puk v útočnom pásme. Kohúfek sa snaží dostať do streleckej pozície, ale bráňaci hráči Liptákov tomu nedovolili. Výborná prihrávka Chovaná na Kohúfka, ale aj toto zmaril Tomáš Vošvrda. Teraz môžu Košice ísť do protiútoku. McPherson má tam Slováka. Prečíslenie 2-1. Dopadlo pre Košice úspešne. Marek Slovák zaznamenáva prvý bod v tejto sezóne. Otvára si aj gólový účet a znižuje skóre tohto stretnutia HC Košice Liptovský Mikuláš 1-2. Tak toto Košičanom teraz naozaj vyšlo. Prečíslenie McPhersona spoločne so Slovákom dopadlo konečne pre HC Košice úspešne. McPherson krásne si obhodil Šepeléva, má výbornú šancu na ľavom krídle. Blesková lapačka Tomáša vo Švrdu, ale znegovala toto tvrdenie. McPherson, Lapšanský, voľný Southerman, aj Slovák. Southerman opäť páli tečovaný puk Mareka Bartánusa. Znamená to, že Košičania dorovnávajú skóre tohto stretnutia. Marek Bartánus si pripisuje tretí gól v tejto sezóne. Tretí presilovkový gól v tejto sezóne. Pavel Kluhúfek dokáže doraziť puk za Vošvrdov. Chrbát dá, Košičania dávajú druhý gól v krátkom časovom slede. Strelu od modrej vyslal Michal Chován, no a uvidíme, či ju ešte niekto pred brankárom Vošvrdom dokázal tečovať. To je teraz pre košický tým absolútne nepodstatné. Dôležité je určite to, že sa Košičania poprvýkrát v dnešnom stretnutí ujímajú vedenia. McPherson strieľa pred bránou, opäť skvele zaparkovaný Marek Bartánus a ten dáva štvrtý presilovkový gól v tejto sezóne. Bartánus je pri streleckej chuti, v presilovkách mu to sype. Kusa nedostala, tak útočiť môžu Košice Pereskokov. Prihral späť Chovanovi, úplne voľný je Kohúfek, ale výborne v defenzíve zahral, myslím, že Sameli Ventele a zblokoval. Sa im podarilo niekoľkokrát ľahko dostať do útočného pásma, ten si ale padá na ofenzívnej modrej. Michalik trafil iba žrť, nemá tam ale veľkú podporu hráčov, no ale došiel tam ešte Kohúfek a na tretí pokus v tomto striedaní dáva gól. Pavel Kohúfek zvyšuje rozdiel stretnutia, rozdiel skóre na rozdiel troch gólov a potom... Čo Markus Michalík gól nedal, tak platí staré známe. Nedáš, dostaneš. Kohúfek okamžite z protiútoku ťaží z práce Vadima Pereskokova. Pán hľadal niekoho pred bránou, nakoniec našiel Martina Krížku, ale ten iba ťukol do puku, vôbec nebol v ideálnej pozícii na zakončenie.
Zaujímavá prihrávka pred bránou, spáli Sausermann od Fricha. Košičania okamžite otáčajú hru, môžu ísť dopredu. Pereskokov mohol voliť strelu, vybral si voľného Klhúfka, ten bol ale v nie práve najlepšom uhle a tak si z jeho strelou Tomáš Vošvrda obdržal aj Hovorka. Hovorka páli, sám videl tam priestor na zakončenie, ale výborne. Ale dostal ho iba na hokejku Coltona Sausermana. Teraz Košičania môžu ísť dopredu. Traja proti dvom. Bartánus môže zakončiť. Vošvrda ešte zachránil a perfektný zákrok číslo 2.